Tak blázon na to už normálne... Však hovoril, že 60 už išiel. Je pekne radí. Už na to radí, tak tie hole, jak trofy. Ale na tejto motorke sa inak jazdiť ani nedá. Však to ide úplne perfektne, to sedí na tej rýchlosti, lítajú jak majú. To znamená, že krátka trať. Potrebovali to. Na okruh, do Brna. Do Brna a nazad, no, na okruh. Chceli ísť voziť niekde, ale... To už na kameňak ty už nejdeš, to už tam... Čože? Ten pol kilometr, čo hore na kameňolome, to už nič. Čo si blázon? Neviem, prečo sa mi tam tady neľúbilo, lebo to bol zlý úsek, toto potrebujeme dlhší na túto motorku. Aby sme ho opravili, tak už je pohode.